Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, dnešnou večernou svetou omšou začíname sláviť veľkonočné trojdnie. Trojdnie umúčeného, pochovaného a vzkrieseného Pána. Tento večer prichádzame, aby sme ďakovali Ježišovi za nesmierny dar Eucharistie, za to, že zostáva medzi nami a za to, že nás učí, čom je zmysel života v láske a službe druhým. Naše srdce môže byť citlivé na tieto veľké pravdy len vtedy, keď je čisté. Už poprosme v tejto chvíli Ježiša, nech nám preukáže svoje milosrdenstvo a odpustí všetky hriechy. Vyznávam, Slovami, skutkami a zanedbávaním
Nebeský Otče, zišli sme sa osláviť pamiatku poslednej večere, pri ktorej Tvoj milovaný Syn, prvnež seba samého vydal na smrť, zveril svojej cirkvi novú a večnú obetu ako hostinu svojej lásky. Prosíme ťa, daj, aby sme z tejto veľkej sviatosti čerpali dokonalú lásku a plnosť života. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Exodus. Pán povedal Mojžišovi a Áronovi v Egypte: Tento mesiac bude pre vás začiatočným mesiacom, prvým mesiacom v roku. Celej izraelskej pospolitosti povedzte: v 10. deň tohoto mesiaca nech si každý zaobstará baránka pre svoju rodinu, baránka pre každý dom. Ak je rodina menšia a nevládala by zjesť baránka, nech sa spojí so susedom, čo býva jeho domu najbližšie, podľa počtu osôb, koľko stačí na zjedenie baránka. Baránok musí byť bezchybný, jednoročný samček. Môžete ho vybrať z oviec alebo z kozliat. Budete ho opatrovať do 14. dňa tohoto mesiaca. V predvečer ho celá izraelská pospolitosť obetuje. Vezmu z jeho krvi a namažu ňou oboje verají a vrchný prah dverí na domoch, v ktorých ho budú jesť. A v tú noc budú jesť mäso upečené na ohni a nekvasený chlieb s horkými zelinami. A budete ho jesť takto. Bedrá budete mať opásané, sandále na nohách a palicu v ruke. Budete jesť rýchlo, lebo je Pánova Pascha, čiže Pánov prechod. V tú noc prejdem egyptskou krajinou a usmrtím všetko prvorodené v Egypte, človekom počnúc až po dobytok. A nad všetkými bohmi Egypta vykonám súd. Ja som Pán. Krv na vašich domoch bude znamením, že v nich bývate. Uvidím krv a obídem vás. Nezastihne vás nejaká pohroma, keď budem biť Egypt. Tento deň bude pre vás pamätný a budete ho sláviť ako sviatok Pána. Z pokolenia na pokolenie ho budete sláviť po všetky veky. Počuli sme Božie slovo. Tento kalich dobroreči
zmluva mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť na moju pamiatku. A tak vždy, keď budete jesť tento chlieb a piť tento kalich, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Počuli sme Božie slovo. Počuli sme slovo Pánovo.
vec, ktorá nám bude pripomínať, že tam niekde ďaleko je ktosi, kto nás má rád. Ktosi, kto na nás stále myslí. Keď sa Pán Ježiš lúčil s učeníkmi, dal im, ale aj všetkým nám, tiež niečo na pamiatku. Ustanovil Eucharistiu. On našiel spôsob, ako zostať medzi nami, hoci fyzicky musel odísť. Celé svoje božstvo, celú svoju lásku vložil do jednoduchých darov chleba a vína. A tie sa pri každej jednej svätej omši stávajú jeho telom a jeho krvou. Oni nám majú pripomínať, ako veľmi nás má Ježiš rád. Ako veľmi Ježiš túži byť s nami neustále spojený. A práve toto si máme uvedomiť aj v dnešný večer. Práve toto sa máme snažiť tak hlbšie pochopiť, aby sa v našom srdci zrodila vďačnosť a ešte väčšia túžba opätovať Ježišovi jeho lásku. V jednej rybárskej osade na južnom pobreží Latinskej Ameriky býval mladý muž Marko so svojou manželkou a 3 deťmi. Povolaním bol rybár, ale už niekoľko mesiacov bol nezamestnaný. Firma, pre ktorú lovil ryby, odišla z ich dediny, lebo rybolov sa jej už nevyplácal. A tak Marko musel opustiť svoju rodinu, aby si vo vzdialenom veľkom meste našiel prácu. Jeho manželka a deti boli veľmi smutné, keď ich otec musel odísť tak ďaleko. Ale aj on bol smutný, lebo nevedel, kedy znova uvidí svoju rodinu. Celý posledný deň rozmýšľal, čo by im mal nechať na pamiatku, aby na ňo mysleli, keď bude preč. A rozmýšľal aj o tom, čo by si on mal vziať so sebou, ako spomienku na svojich drahých. Keď sa zvečerilo, všetci sedeli okolo stola. Vedeli, že dnes naposledy večerajú spolu so svojím oteckom. Bolo tam napäté ticho. Každý vedel prečo. Iba najmladšia, maličká Lucia sa odvážila opýtať: Otecko, budem ešte spať, keď zajtra odídeš? Áno, odpovedal otec, odídem zavčasu. Chcem si od vás vziať niečo na pamiatku, aby mi to pripomínalo, že vás mám rád. Ale aj vám chcem nechať niečo na pamiatku. Nech vám to pripomína, že ma milujete
napadlo. Niečo, čo vám pomôže myslieť na mňa a mne myslieť na vás. Dobre počúvajte. Vždy, keď budete jesť pri tomto stole chlieb, myslíte na mňa. A keď ja budem vo veľkom meste jesť chlieb, ja budem myslieť na vás. Dohodnuté, zakričali deti. A hoci vedeli, že otecka dlhší čas neuvidia, neboli už také smutné, lebo si povedali, vždy, keď budeme s mamou za stolom jesť, budeme myslieť na otecka a on bude myslieť na nás, kým sa znova nestretneme. A od toho dňa chutil chlieb deťom a ich matke doma a otcovi vo veľkom meste ešte viac ako predtým. Bratia a sestry, keď dnes budeme jesť chlieb z Božieho stola, z oltára, uvedomme si, že prijímame živého Ježiša, toho, ktorý na nás myslel, ktorý na nás stále myslí a bude myslieť. Toho, ktorý nás od večnosti miloval, miluje a bude milovať. A nech nás práve od dnešného dňa stravuje jedna túžba. Nech nám od dnešného dňa ten Boží chlieb chutí ešte viac. Nech je v nás silnejšia túžba spájať sa s Ježišom čo najčastejšie. Čo najčastejšie ho prijímať vo svetom prijímaní. Už a potom nech nás to spojenie s ním vedie práve k tomu, čo Ježiš urobil v dnešnom evanjeliu. Umyl svojim učeníkom nohy. Preukázal im pokornú službu milosrdenstva. A takto sa aj my staneme Eucharistiou, dobrodením pre našich bratov a sestry. Tak ako je Ježiš Eucharistiou a láskou pre každého z nás. Amen. Bratia a sestry, náš Spasiteľ pri poslednej večeri ustanovil eucharistickú obetu svojho tela a svojej krvi, aby ňou až do konca sveta sprítomňoval obetu kríža. V duchu sa spojme so všetkými našimi bratmi a sestrami po celom svete a nábožne sa modlíme.
ďakujeme Ti, že môžeme mať účasť na eucharistickej obete. Vyslíš naše prosby a pomáhaj nám uskutočňovať príkaz lásky, ktorý si nám zanechal, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Amen.
biskupom Tomášom a so všetkými, ktorým je zverená starosť o pravú, katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Otče, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj i na všetkých tu prítomných. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú ti oddaní. Za nich ti prinášame túto obetu chvály. Aj oni sami ti ju obetujú, za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i za časné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s celou cirkvou pre svätý deň, keď sa náš Pán Ježiš Kristus vydal za nás na smrť, s úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu, vždy Pannu, rodičku Ježiša Krista, Boha nášho Pána, i na svätého Jozefa jej ženícha a na Tvojich svätých apoštolov a mučeníkov, Petra a Pavla, Ondreja, Jakuba, Jána, Tomáša, Jakuba, Filipa, Bartolomeja, Matúša, Šimona, Tadeáša, Lína, Kleta, Klimenta, Sixta, Kornélia, Cipriana, Vavrinca, Chryzogona, Jána a Pavla, Kozmu a Damiana i na všetkých Tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Bože, milostivo príjmi túto obetu, ktorú Ti predkladáme my, Tvoji služobníci i celá Tvoja rodina, na pamiatku dňa, keď náš Pán Ježiš Kristus svojich učeníkov poveril slávením sviatostných tajomstiev svojho tela a krvi. Spravuj naše dni vo svojom pokoji. Zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, mocou svojho požehnania posväť tieto dary a urob ich dokonalou, duchovnou a Tebe milou obetou, aby sa nám stali telom a krvou Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojím umúčením za spasenie nás i všetkých ľudí, čiže dnes, vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk,
tvoj svätý ľud. Slávime pamiatku požehnaného umúčenia i zmrtvých stania a slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, a prinášame Tebe, znešenému Bohu, dary z tvojich darov, svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svätú, obetu nepoškvrnenú. Zhliadni na ne ľudným a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Abela, žertvu nášho pravca Abraháma i svätú a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedeka. Pokorne ťa prosíme, všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anílovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár pred tvár tvojej božskej velebnosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme presväté telo a krv tvojho Syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj, Oče, i na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia s Pánkom pokoja. Prosíme ťa, Oče, daj im a všetkým v Kristu odpočívajúcim prebývať vo vlasti blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešnych služobníkov, ktorí dúfame v Tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov, Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša, Ignáca, Alexandra, Marcelína, Petra, Felicity, Perpetuy, Agaty, Lucie, Agnesy, Cecílie, Anastázie a všetkých Tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre Tvoje veľké zľutovanie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho Ty, Bože, všetky tieto dary stále tvoríš, posvedzuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v
podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Amen.
na jeho nebeskej hostine. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Kristus ponúkol nebeskému Otcovi obetu svojho života a zároveň ju už nekrvavým spôsobom vopred vykonal. Ovocie tejto nekrvavej obety sme už prijali vo forme jeho tela a krvi. Teraz sa začína uskutočňovať Kristova krvavá obeta. Ježiš odchádza do ticha Getsemanskej záhrady, aby sa tam v modlitbe pripravil na svoje utrpenie a smrť. Tento odchod nám teraz pripomenie prenesenie oltárnej sviatosti do zadnej časti kostola. Potom bude následovať obnaženie oltárov. Odnesú sa z nich všetky ozdoby, plachty i kríže a ostanú pusté. Robí sa tak na pamiatku toho, že Ježiša v tú noc všetci opustili. Kristus prežíva smrteľnú úzkosť a prosí apoštolov, aby s ním bdeli. Je to výzva aj pre nás. Využíme jedinečnú príležitosť a počas tejto noci myslíme na Ježiša. Prenesme sa v duchu práve do Getsemanskej záhrady, aby sme sa tam s ním mohli stretnúť. Kostol bude dnes otvorený do 22. hodiny. Zajtra ráno o 8:00 sa tu